Stretnutie v Bratislave na ulici alebo v kaviarni je vždy sviatočné. Pokoj a láskavosť sálajúca z jeho pohľadu, pozitívna energia z jeho objatia a nádej jeho slov sú dostatočnou výbavou na prežitie najbližších dní. Je výraznou osobnosťou našej kultúry, ktorá by bola bez jeho malieb, objektov, svoch, názorov, slov či jedál oveľa chudobnejšou, možno aj inou. Na našu výtvarnú scénu vstúpil takmer pred 40 rokmi, je umelcom s medzinárodným renomé a významným predstaviteľom slovenského výtvarného a vizuálneho umenia konca 20. a prvej polovice 21. storočia. V podcaste Predané vítam človeka s veľkým Č, umelca, štátnicovú otázku a investičnú istotu Laca Terena. Laco, vítaj. Ahoj. Ďakujem za toto kolosálne privítanie. Rád vás vidím, drahí priatelia. Aj my teba. Rád vás vidím. No aké je to byť investičnou istotou, aby sme začali od konca, keďže my sme tí obchodníci s výtvarným umením? No... Ešte ja mám druhú otázku, tak si môžeš zatiaľ premýšľať, že aké je to byť blížencom, lebo ja som si v nejakom texte, ktorý bol o tebe, začal, že je to blíženec. To je podobné, podobné. Byť investičnou istotou a byť blížencom je to isté vlastne svojím spôsobom, pretože... Najprv nám vysvetlite, aké je to byť tým blížencom, lebo my, čo sme hodnári, nevieme. No. To hneď poviem, no byť blížencom je to isté ako byť investičnou tou istotou, to ti proste vôbec nepomôže. Aha. Ani sa nad tým človek nezamýšľa. Ja som dlho dokonca tomu nedával žiadny... Vôbec ma to nezaujímalo. Teda nie tá investičná istota, ale ten blíženec. Lebo mi to neprišlo. Okrem toho je vedecky dokázané, proste, čo je vtipné na horoskopoch, že oni vychádzajú z ptolemajovskej kozmológie a keďže vesmír sa hýbe, ako pomerne, môžu sa tu hovoriť aj odborné výrazy? Že vlastne si škorpión, chceš povedať. A nie, pomerne kurva rýchlo. Tak medzi časom od Ptolemaja už nejaký čas prešiel a ten vesmír sa pohol a teraz si to nepamätám, lebo ja si veľa vecí nepamätám, že či dopredu, či dozadu, že kde sme teraz, ale určite nie sme, tí, čo boli blíženci, už nie sú blíženci, ale sú niečo iné. Keby teda to sedelo, ale ja si nemyslím teda vôbec, že to sedí. Cez to všetko, že mám rád všetky ako keby veci rozprávkového charakteru, takže mám rád aj horoskopy, lebo sú zábavné, ale to vôbec nesedí. To je ako zjednodušenie asi také, keď povieš, že Maďari majú veľké fúzy a všetci jedia guláš. A tak ďalej. Rozumieš, akože to sú také, že jasné, Maďar má fúzy, je guláš, to je Maďar. A tak ďalej. To je väčšina, áno. No, aj tí bez fúzov jedia guláš. Väčšina, ale nemajú... Nikdy to nesedí celkom. Takže aj s tými blížencami, aj s tou investičnou istotou je to veľmi podobné, že to vlastne nesedí. Neúplne, sedí. No tak ja som rád, že to sedí, ale nejak to nepociťujem. Na svojom konte to nejak nepociťujem, že by som... Nie si v kategórii tak voľný autor. Tak to by som povedala ešte, že možno nepociťuješ na konte preto, lebo si rád užíva život. A to si myslím je ako pozitívne. No, ako fakt je ten, že tiež to je, aj s tým kontom je to také, že mňa tieto veci vlastne nezaujímajú. Niekto by si myslel, že som mešuge, čo je aj pravda. To sedí, to není z tej, jak sa to volá, astrológie. To je proste terminus technicus. Ale mňa to fakt nezaujíma. Lebo mám tu skúsenosť, že tak zase s tými prvými dvomi otázkami, to ti predsa nepomôže, že sa budeš zaoberať vlastným kontom. To je tak isté, keď sa zaoberal bradavicami. Akože môžeš sa zaoberať od rána do večera bradavicami, ale oni nezmiznú, alebo nevzniknú. Proste bol taký filozof zábavný, ktorý sa volal, že Epikuros, iste ho poznáte. A ten presne hovoril, že skúsme to urobiť tak, že robíme len tie veci, alebo zaoberáme sa len tými vecami, ktoré môžeme ovplyvniť. Tie, ktoré nemôžeme ovplyvniť, tým dajme pokoj, lebo ich nemôžeme ovplyvniť. A týmto sa ty riadiš vo svojom živote? Áno. A
A napriek tomu snažím sa teraz, to je veľmi ľahko povedané, ale nie som epikuros, že? Ale myslím, že to je veľmi múdry prístup, nie? No tak ako veľa filozofov ho používa, aspoň v svojich knihách, a je správny, pretože ja si vždycky spomeniem ako keby na svoju drahú starú mamu a potom samozrejme na moju matku a vôbec všetky ženy z našej rodiny, dlhé generácie, že boli vlastne ten modus vivendi toho celého, pretože to boli ženy, matky a tak ďalej. Ale vždycky ona hovorila, stará mama hovorila takým úplne tým svojim nádherným zamatovým hlasom, že a na čo sa krenkuješ? To je špeciálne taký ten zvolenský alebo stredoslovenský výraz. Na čo sa krenkuješ? Nekrenkuj sa. A to krenkovanie je presne to, že no tak a čo ti to pomôže? To budeš akože čo? To bude lepšie? Nebude to lepšie? Takže viete, prečo by sme boli smutní, keď môžeme byť veselí? Viete, koľko ľudí sa začne nudiť na tejto planete, keď začnú riešiť len to, čo môžu ovplyvniť? Nemyslím si. To je práve ten problém je v tom, že myslím, že to má náš drahý priateľ Kafka, že stále tu je niečo, čo odvádza tvoju pozornosť od toho, čo by si mal robiť a ty máš pocit, že niečo riešiš, ale to vlastne ťa vedie niekde úplne s prepáčením do prdele. A keby si sa sústredil na to, čo máš robiť, tak odrazu žiješ spokojný život. Ako vyzerá tvoj deň? Chceš vedieť dneska, jak vyzerá môj deň? Napríklad. A vynechajme niečo, čo sa dialo 15:36. No áno, nebudem menovať nikoho, alebo teda budem menovať priateľa Zoliho, lebo môj deň dneska začínal, teda ja vstávam veľmi skoro ráno, ale raňajky a tak ďalej, čo všetko sprchoval, kúpal, umýval vlasy, to nemusíme hovoriť, prál. To sú veci, ktoré rád robím, ale to nie je deň, to je normálka. Ale prvé stretnutie som mal ideálne o 11:30 a síce v kafe Vespa s mojim priateľom Zolim na kavičke. A keď sa mi takto začne deň, tak tam už nemôže nič zle dopadnúť, pretože o tom je celý život. Mali by sme sa inšpirovať. Ako sa hovorí v Budapešti, najdôležitejšie slovo v Budapešti je to najkrajšie maďarské slovo vôbec, alebo najkrajšie slovo vôbec, a to je kávézny. Znamená po slovensky kávičkovať. A kávičkovať je presne to, čo si myslím, že je úplný základ. Od toho sa to začína. Ja dokonca tvrdím, mám takú teóriu, že prečo je perfektný nemecký dizajn, taký perfektný nemecký dizajn a prečo ten taliansky je taký taliansky. No lebo oni tú dôležitosť majú inde postavenú. Oni majú najprv tú kávičku a potom ten dizajn, alebo ten dizajn, ale potom kávičku hneď. Kdežto Nemci, tí chudáci, jak to majú celé také vymyslené a sú takí zlatí, tak oni sa oni pri tej rysovacej doske zomrú. Ani ten, keď už hovoríme o tom, že čo jedia Maďari a čo jedia Nemci, ani ten Weisswurst si nedajú. Vieš? Ale Talian ako musí ísť na kávičku. V Benátkach je napríklad krásne heslo, čo zažiješ, keď sa tam tak ako keby motáš tým francúzským spôsobom, čo tam je úplne ideálne byť tam flaneur, že proste tak blúdiš v tom labyrinte a teraz vidíš nejakého staršieho pána, na ktorého sa usmeješ a on tam sedí s tým deckom toho vínka a urobí taký ten pohyb, že, čo znamená, že sadni si a daj si. A treba vedieť, veľmi dôležitá informácia, ty si máš sadnúť a dať si s ním, aj keď si ho nikdy v živote nevidel a asi ho už nikdy v živote neuvidíš, pripieš si s ním, dáš si to decko vínka a ideš ďalej, pozrieš sa, ideš ďalej. Pretože ak to neurobíš, tak si dodrbeš karmu. To prináša nešťastie. Tak ale zaujímavé, Laco, musím povedať, že ja som bola niekoľkokrát v Benátkach a nikto nikdy ma ešte nikam takto neprivolal. Okrem toho, že stále mi tam tie rúže vstrkávali a v zápäti chceli za ne 70 eur. Ale... Ja som si predplatil raz, nevediac, koľko som dal dotyčnému indickému občanovi, podľa mňa jeho deti z toho študovali ešte, ale ako s radosťou. Čiže to by som povedala, že to sa týka skôr teba, tieto pozvania. No, vieš, to je, jak so všetkým, moje zlato, že vždycky je to isté akvárium. Tie rybičky sú všade na svete rovnaké. To akvárium je rovnaké, majú rôzne ryby.
A ja som Žralokovi sa ľahko hovorí. A ja som tá ryba zvedavá a motajúca sa, tak mňa to ako keby stretáva tieto veci, lebo to je jedno, že kde som, podľa mňa, keby som bol ako na Sahare, tak tam bude sedieť niekto, kto ma pozve, alebo vie, že ja som to zviera, ja som tá ryba, ktorá toto ako keby na toto vidíme len to, čo poznáme. A ja toto teda alebo poznám. čo chceme vidieť. No to je to isté, no chceme vidieť. No. Ale zase pravda, keby ma nejaký chlap v Benátkach volal na kávu, alebo teda na... No to je iné, to ty si krásna žena, vieš, ja dobre, som ako odporný muž, to je iné. V zrkadle... Chcel som si odsadnúť inak. V zrkadle tej kavičkovej teórie, a nebudeme sa k tejto téme dlho vyjadrovať, alebo nechcel by som, ale predsa ako sa cítiš po uplynulej sobote? No, ja som aj v tomto optimista. Ja si myslím, že to je obrovský úspech. Jako to, že zase by som to prirovnal k tým predchádzajúcim témam. To je úplne to isté. Keby to bolo dôležité, a veľmi dôležité, a dalo by sa to ovplyvniť, tak by sme to ovplyvnili. Ale my sme to ovplyvnili len do tej miery, do ktorej sme mohli. To sme urobili. A čo sa toho týka, tak v tej chvíli ja tam vidím obrovský úspech. A ten úspech je v tom, že odrazu tu je strana, ktorá je konzistentná, tí ľudia rozprávajú úplne normálnym jazykom, pre každého, nie len pre mňa, a nie len pre ja som si myslel svojho času, že to je pochvala, že bratislavská kaviareň, niekto povie, mne to potom musel niekto vysvetliť, že to je pejoratívne. No, tak rovnako ako slova progresívny a liberálny sa stali v poslednej dobe nadávkami. Áno, že nerozumiem, že čo, no dobre, ale okej, ale proste jednoducho, ako tá skupina tých ľudí, jak sa dala dokopy, a to je veľká skupina ľudí, a odrazu ukázala, že tu je proste, že tu žijú aj takíto ľudia a nie len takí tí iní. A ja nikomu nezazlievam, že volil to, čo volil, ale stále hovorím, nie len teraz po sobote, vždycky som to hovoril. Keby sa ma niekto pýtal, že čo mi najviac vadí, vôbec, čo mi najviac vadí, tak to je hlúposť. Ale vždycky dodávam, ale hlavne tá moja, v prvom rade tá moja hlúposť. Že zamrzí ma, až ma bolí, keď vidím, ako sú ľudia hlúpi, ako som ja sám hlúpy. Vieš? Že koľko by som ešte mohol vedieť a keďže som lenivý a neučil som sa, tak som sa to nenaučil. Ale všetci máme, tá genetická špirála je u každého rovnaká. Není pravda, že niekto to má lepšie, niekto to má horšie. Máme to úplne rovnaké. Všetci na celom svete. Všetci druhu Homo sapiens majú veľmi približný, alebo ten istý model, a nie je to, že jeden je, vieš, on to má v génoch, no nemá to v génoch. Získal to niekde. Alebo nezískal. To znamená, neučil sa. Alebo nesnažil sa, alebo učil ho nejaký idiot, ktorý ho naučil úplne hlúposti. A to je to, čo človeka zamrzí. A vychádza v podstate tento tvoj taký celkom optimistický pohľad, ak sa teda nemýlim, z toho, že už si teda bol raz pri takej tej historickej zlomovej situácii, to v podstate súviselo aj s tvojim nástupom na výtvarnú scénu, to bol druhá polovica 80. rokov, obdobie okolo revolúcie, že sa to dá zdolať, že dá sa v istom zmysle zdolať niečo negatívne a potom môže ísť. Áno, určite, samozrejme. No aké to vtedy bolo? Vieš čo, ja rád hovorím a nikto z nás nevedel, nech mi nikto nehovorí, že niekto vedel, že teraz to buchne, alebo že teraz sa to zosype. Len fakt je ten, že ten pohyb v tej spoločnosti bol veľmi dynamický. A keď hovoríš o nástupe tej generácie, ja som sa nikdy necítil nejak generačne. O tvojom. Áno, ale ako vieš, že áno, necítil som sa generačne, ale samozrejme musím uznať, že sme vlastne išli vo veľkých skupinách, ale to tak pomaly ako keby, alebo pomerne vlastne veľmi rýchle začalo, len to samozrejme malo svoj vývoj, tá muzika, ten nástup celý,
to, že ten štát im už nedržal, tá totalita proste nedržala. Ale to neznamená, že ešte mojich kamarátov ešte moji kamaráti boli zavretí. Igora Kalného zabili, Tomáša Petšivého zabili. Normálne zabili. Rozumieš? Ale nevedel si, že čo sa stane. Proste nikto z nás nevedel, čo sa stane. Akože také predpovede neexistovali. Len fakt je ten, že tá doba bola neskutočne turbulentná. Aj vtedy sme sa cítili veľmi, hovorím plurál, lebo si myslím, že to tak bolo, že sme sa cítili sme taký ako keby nepokoj. Samozrejme, ťažko by som povedal, či ten nepokoj bol pozitívny alebo negatívny, ale bol to nepokoj, bol to pohyb. Odrazu ako keby sa tá zem začala hýbať rýchlejšie. Samozrejme, dovolím si tvrdiť, že toto ešte v poslednej dobe všade na svete, lebo aj vtedy to bolo všade na svete. Samozrejme, že to išlo vo vlnách ako keď si to zoberiem spätne, že proste kým sa to k nám dostalo, alebo čo. Čo teraz samozrejme v rámci tých našich strojkov, čo máme každý v ruke celý deň, tak to je akože vlastne hneď. Tá informácia hneď prebehne. Vtedy to trvalo nejaký čas. Ale bola vlastne všade. A teraz tiež je vidno, že sa ten svet ako keby mení, k niečomu sa mení. Aj tie negatívne veci, ktoré sú, či to je vojna, či to bola tá pandémia, či to bolo proste hociaké nejaké politické, neviem čo, tak vidíš, že oni ako keby historicky jasne dávajú najavo, že sa ten svet mení. Zase budem optimista, som presvedčený, že sa mení k lepšiemu, lebo on sa zmenil k lepšiemu. Akokoľvek by sme nadávali od toho 89., že to ide pomaly, a ono to ide pomaly, ale to si vlastne nikto z tých dnešných ľudí, ani dokonca tí, čo sú na tej strane toho poviem, autoritatívneho alebo už akého, to vôbec nikto z nich by už nedával, pretože to bola naozaj hrôzostrašná doba. Áno, žili sme, boli sme mladí, mali sme svoje lásky, mali sme svoje všetko, ako bolo v pohode, ale tá doba bola úplne hrôzostrašná. Úplne hrôzostrašná. A tí Rusáci samozrejme tu boli akože zapečení a nikto nedúfal, že niekedy odtiaľto zmiznú. Tuto si nemohli ísť na druhú stranu, nie že na druhú stranu Dunaja, si išiel do Devína, ťa zastavili pohraničníci, tam bola naozaj železná opona, tá opona bola železná. A ja som zhodou okolností, lebo zase smiešný ja som sa dostal na západ k takému môjmu kamarátovi, vtedy odrazu vymysleli takú vec, že keď za teba niekto zloží tých $100, tak ti dajú ako keby doložku. Ja som od 81. do 89. doložku nemal, z rôznych dôvodov, ale nemal. V 81. som bol posledne jedinýkrát vlastne vonku, vo Francúzsku, teda proste takú cestu som robil s priateľom. A v 89. v novembri som vycestoval vlakom do Berlína východného. Ktorého novembra? No to bolo, ja ti to poviem to v rámci toho príbehu. Ja si nepamätám presne, kedy to bolo, ale išiel som do Berlína východného, tam som mal stretnúť kamarátku v opere, ktorá tam samozrejme ako kamarátka v opere zvykne nebola, takže som mu nestretol, prespal som jednu vo východnom Berlíne a s kufrikom som prechádzal cez Friedrichstraße, ten Checkpoint Charlie, čo je z druhej strany Checkpoint Charlie, čo mi trvalo asi 3 hodiny, kým som sa dostal z jednej strany na druhú. Potom sme sa tam o nejaký čas o nejaké roky mali stretnúť s kamarátom a hovorím, ale kde ťa tam nájdem? A on sa na mňa kúka jak na debila, že no však vystúpiš z metra a tam budem. Ale kde tam? Že ja som si myslel, že to je ty kokso 3 hodiny. No tak to labyrint proste úplne šílené. Ale dobre. Prišiel som na druhú stranu, tam som tiež u priateľa v Kreuzbergu. Ešte sme sa bavili tým, že tam bol taký zvyk, že tam boli také, jak na volejbale sú také tie, vieš, kde rozhodca sedí, také tie vežičky a na tú vežičku si vylezol a ty z tej strany Kreuzbergu si strieľal šampanské štuple na tie dráty. Chichichi, ha. Napríklad. A potom som odcestoval ku kamarátovi k tomu, čo ma pozval
do Hamburgu, teda lepšie povedané vedľa Hamburgu on mal dom. A jeden večer sme pozerali telku, čo ja viem, 3 dni som tam bol v tom Hamburgu. 2 dni, 3 dni. A odrazu na to, a ešte hovorím, že ten chlap je na tom mieste, kde, lebo presne, stál na tom mieste chlapík a mlátil puckou do toho múru. A ja hovorím, to ste nemohli povedať skôr, aby som došiel. To ste sa museli tu 30 rokov, ste na mňa museli čakať. No, takže to je, len aby ste vedeli. A ešte, vieš, vtedy neboli žiadne mobily, nič. A teraz, ako ja som vedel, že niečo... Ja som robil takú cestu okružnú Nemeckom. A všade som telefonoval, som Táňa, a sme na námeste Čenčo. A vieš, že tam boli správy typu, že na námestí SNP v Bratislave má EŠTB gulometné hniezda, v Prahe neviem čo, vieš, tých študentov. No proste, ja som že dobrý, tak ja... A tá neviem, je to v pohode, niečo. A ja keď som došiel, som sa vrátil a zase, kto raz išiel cez tú železnú oponu, tak pochopí, že to teda boli aj príjemnejšie zážitky na svete, ak vidieť to len, alebo zažiť to. A teraz sme išli náspäť autobusom z Viedne po nejakom čase. Nebolo to dlho, ale bol to nejaký týždeň niečo, možno viac, ja neviem. A išli sme náspäť a všetci sedeli v tom autobuse, vieš, a odrazu ty kokso nič, colníci nás vítali. Vieš, ako všetci kúkali, že žiadne prehliadky, vítajte doma. Ale, vieš, odrazu sa všetko zmenilo. A došli sme sem a tu už ako sme chodili písať plagáty a neviem čo na všom. A už to bolo iné. Ale proste to bola chvíľa. A pritom, samozrejme, keď to bereš spätne, však už bol ten problém v Prahe s tými východnými Nemcami. Bol ten problém v Maďarsku, že oni proste v jednej chvíli Maďari otvorili hranice a oni naozaj hromadne odchádzali. Jedno s druhým. Proste bolo jasné, že to je na spadnutie, ale naozaj nikto nevedel, že čo sa stane. Ako možno niekto áno, ale my určite nie. Áno, tá situácia sa tak nejakým spôsobom uvoľňovala, bolo cítiť v podstate koncom tých 80. rokov, že niečo sa deje. Prišiel Gorbačov, bol aj v Bratislave, že boli veľké zmeny. To bola veľká zmena, určite. To bola veľká zmena, ako ono, ja som to tak ako keby parafrazoval, že po Gorbačovovi sa vlastne zakázalo zakazovať. Ešte dovtedy, ako ťa mohli dodrbať, ale fakt, ono to fungovalo, ešte ten chvost toho draka sa kýve doteraz. A vtedy sa teda kýval intenzívne. To znamená, ja mám naozaj veľa priateľov, mal som veľa priateľov, ktorí na to zahúčali. Možno naši poslucháči majú pocit, že veľmi dlho sa venujeme obdobiu pred rokom 89, ale ja si myslím aj vzhľadom na výstavu, ktorú sme nedávno mali, Jozefa Srnu, že je to doba, o ktorej sa málo hovorí, o ktorej by sa viac malo hovoriť a tie súvislosti, ktoré jednoducho tam boli a sú mnohom poučné aj pre túto dobu, že to není všetko len, že vtedy sa žilo tak a úplne inak, pretože veľa vecí je veľmi podobných aj s dneškom, takže... No, diktatúra je podobná, či bola vtedy, alebo by bola dnes. Ona je vlastne vždy tá istá, vieš. A ten spôsob je ten, že aj na to slúži umenie a špeciálne to, čo bolo, že vlastne na ňom môžeme vidieť, o čom ten svet bol. Čo sa v tom svete dialo a ako to bolo, že to je, ako povedal starý Krajský, dobre, že viete čo, že čítajte si dejiny, to je dosť dôležitá vec, lebo to, čo sa stalo, to sa stane aj keď v novej podobe, ale je to vždy to isté. A práve v súvislosti aj s vojnou na Ukrajine a s mnohými inými vecami toľkokrát skonštatovali, či už historici alebo nejakí intelektuáli, že z dejín sme sa nikdy nevedeli poučiť. No, to je to. No to ja stále hovorím aj v súvislosti s tou pandémiou. A my sme sa už o tom rozprávali. No, ale že... to myslím, že neviem, kto je autorom, myslím, že Hegel je autorom, že ľudia sa poučia z histórie to, že sa nikdy z histórie nepoučia, alebo tak je nejak ten citát, že to poučenie z histórie je to, že sme sa nikdy nepoučili. Tak ale to aj sami vo vlastných životoch veľakrát vieme, že
preto tak opatrne s tým Epikurosom, lebo to ako môžem tuto v štúdiu rozprávať rôzne veci, ale potom idem na chodník a... Nie, ja som raz výborne mala jedno také stretnutie a vyšla som na chodník a v sekunde, ako som vyšla na chodník, išlo po ulici také copaté 8-ročné dievčatko s ozrutným ruksakom, kráčalo po ulici a v sekunde, ako sa nám pretli tie trajektórie, vyslovila vetu mudrca a šomrala si popol, sama išla a hovorí, že no my všetci veľmi dobre vieme, že to nemáme robiť, ale aj tak to robíme. A ja hovorím tomu dievčatku, že počkaj. Potom dodala ďalšiu vec, na ktorú myslela, to asi nejdem tu, akože tým odľahčila celú túto vážnu tému, ale mne to ostalo, že dievčano, presne. Áno. Je to tak, no. Nie, poďme ukazovať príklad, teda, že teda my aj robíme to, teda, že nerobíme to, čo nechceme a nemáme robiť. Nie, ale to chcem len povedať, že každý z nás veľmi jasne a veľmi dobre a presne vie každú minútu nášho života, čo by mal robiť a keď to nerobí, že vlastne to nerobí. Respektíve verím, že väčšina ľudí to vie. Ja napríklad si myslím, že v mnohých prípadoch viem. No. Áno, ale teraz bola taká Viete, téma skôr politická. Ja si myslím, že keď politik robí alebo teda koná niečo, čo je v rozpore s tým, čo si myslí, akého presvedčenie, že tam začína niekde ten problém zásadný. Vráťme sa k Malbe. Len dopoviem, že tam je ešte jeden problém, že tá politika nie je vlastne vec filozofické otázky alebo morálneho nastavenia. Tá politika je aj veľmi príjemné a lukratívne zamestnanie. Ty za to dostávaš pomerne veľa peňazí. A dokonca je úplne jasné, že keď rozprávaš veci, ktoré nejakým spôsobom ako niekde rezonujú, no tak dostávaš si jak influencer, dostávaš proste ako keby napapať. A tí ľudia tam sú kvôli tomu. Nie sú tam kvôli tomu, že by verili, že svet bude krajší. Ja som si toto dnes ráno presne povedala. Chamtivé kurvy. Pardon, to sa nesmie asi, že... Píp. Proste sú to proste... To prirovnanie toho Válovu je úplne dokonalé. Oni proste potrebujú plný Válov. Potrebujú papať. Veľa papať. Sú stále hladní. A čím viacej žerú, tak tým musia mať viacej. No tak s jedlom rastie chuť, no. A s tým by som sa s nimi rozlúčil, lebo samozrejme, že vôbec nie sú dôležití. Pretože práve to je ďalší moment toho, že to, čo by sme nazývali umením, je vlastne to, čo jednak ukazuje aj toto, ale jednak aj ukazuje tú hodnotu sveta. Aj tú pomývosť sveta. Všetko. A potom to, čo má môj drahý kolega Picasso pravdu, nielen v tomto, že vlastne to umenie nás ako keby odprašuje od toho prachu všedného života. Že proste nám dáva pocit, že sme naozaj ľudia. Alebo že sme dokonca naozaj ako keby, že máme šancu. Že by sme mohli byť možno aj pánom tvorstva, ak by sme sa chovali normálne. Čo teda nerobíme, ale ak by sme to umenie nám to ukazuje. To umenie nám to ukazuje. No vidíš, a potom nastala pandémia, už sa k tomu nechcem vrácať a tu sme 6 mesiacov, ak nie viac, nerobili nič iné, len vysvetľovali, na čo je kultúra, kto ju tvorí, pre koho ju tvorí, pretože tu vznikla jedna šialená vlna odporu. No, ale to je... bežnej a teda širokej populácie. To je pochopiteľné, keď začneš tie svinky krmiť niečím, tak oni potom chcú viacej papať. Všetky, čo nemyslím, že oni sú svinky a ja som, jednorožec. Ja som staré známe prasa. Ale jednoducho, čím ich krmiš, to oni budú jesť. A samozrejme, ešte si pamätám Joža Jankoviča, ktorý v mojom živote bol veľmi dôležitý človek. Doteraz ho považujem za svojho učiteľa a vždy ho budem považovať za svojho učiteľa. Tak on povedal presne, že kultúra je štátotvorná. Možno teraz nesmiešne, ale to je hrozne dôležitá vec. Kultúra robí štát. Nie hranice, nie jazyk, nie neviem čo, armáda, nie veľký vodca, nie automobilky. Len kultúra robí štát a robí krajinu krajinou. Nič iné. To vynára sa strašne veľa otázok, že čo s tým urobiť, ako to pohnúť, ale podľa mňa na to nebudeme vedieť nájsť teraz odpoveď. Poďme sa pozrieť na teba ako na autora, na umelca. Áno. Mám otázku. Čo mňa vždy veľmi fascinuje a možno aj mnohých našich poslucháčov, ktorí nie sú úplne zorientovaní, že
Ty, predpokladám, nie si z umeleckej rodiny, aby teda som uviedla, že mňa strašne zaujíma, že kde to vznikne, tá túžba toho malého dieťaťa, že chcem malovať, chcem byť umelec, chcem robiť niečím vizuálnym, že ako to bolo, že toto mňa zaujíma. No u mňa je to také vlastne to najklišejovatejšie klišé. Môj oco bol lekár a maminka bola právnička, otec bol ženský lekár, mama bola sudkyňa v občianskoprávnom. Otec privádzal deti na svet, mama rodičov rozvádzala, veselá rodina. A faktom je, že nie som z umeleckej rodiny, ale u nás sa to ako keby nosilo, pretože jednak veľa priateľov aj rodinných príslušníkov boli umelci. Stričko Jozef Lacko bol architekt, otcov brat starší Ivan bol režisér, ale tá Bratislava vtedy, aj teraz nie je veľká, alebo aj to Slovensko vtedy fungovalo tak, že tí ľudia sa medzi sebou poznali a ja si pamätám, že som ako dieťa proste chodil do ateliérov s otcom alebo s mámou, alebo oni chodili k nám, alebo vieš, proste akože tá komunita tak fungovala. Vy ste navštevovali aj Vajnera, Imra Vajnera kráľa. Ja som u ňo v ateliéri nebol, ale poznal som ho z maminej práce, pretože on tam chodil k ním. Mama robila v Justičáku a on mal ateliér tam na rohu teda vlastne na Justičnej, hore v tých domoch. A tam chodil, lebo sa poznal s jej kolegyňou celoživotnou Magdou a aj s ňou a chodil tam, mal tam nejaké na návštevy. Kávičku si tam dával. Kávezny. Áno. A ja som tam občas došiel a som si tam niečo ako čmárdal. Ja som sa s tým hral. Dokonca to vlastne musím povedať, že to robím doteraz. Že ja som si kreslil, pretože to bola súčasť hry. Mal som vojačikov, mal som autička, neviem čo, alebo som mal papier a nakryl som si kreslil vojačikov, autička, koníky, rytierov, neviem čo, proste to som proste jel stále. A to som si kreslil také ako keby filmy, vieš, akože vlastne na pokračovanie. A mama mala spustu šmírakov ako sudkyňa, takže to išlo, K4. A tak som tam aj trebárs raz bol a došiel Imro a oni ho zbožňovali, lebo on bol teda zbožňovateľný, lebo si ešte ako dieťa pamätám, že v tých časoch tej šedosti a ešte v Justičnom paláci, ktorý teda bol zďaleka najpríjemnejšie miesto na svete, a odrazu najprv prišla taká ako keby vôňa. Ale že vôňa je akože naozaj, že francúzskej voňavky. Došiel do dverí pán, alebo muž teda, a tie ženy, keď ho videli, tak úplne Imro. Úplne akože proste, a on bol neskutočne šarmantný chlapík, ale samozrejme na druhej strane tiež to, čo som si až potom uvedomil vo vyššom veku, že vlastne on nebol ničím nápadný, len tým, že bol úplne ako keby ako proste fajnový. A nejak sa s nimi bavil, niečo s nimi sa bavil a vidím nejak si tam ako kreslím a tak ma chytil za hlavu a hovorí a ty si rád kreslíš? A ja hovorím, áno, veľmi rád. A on mi na to hovorí, to robíš dobre. A v podstate toto môžem použiť ako také kredo, ktoré ostalo doteraz, že keby sa ma hocikto spýtal, že prečo to robím, pretože to robím rád. A samozrejme, rád to robím aj preto, že v tom nachádzam nejaký osobný kľud a nejaké vyrovnanie sa sám so sebou. Kľudne sa nebraním pocitu a aj to som samozrejme zažíval, aj som sa o to zaujímal, že to je vlastne to, čo sa nazýva arteterapia. A preto to aj každému doporučujem, aj keď mi niekto povie, že ja si len to kreslím, alebo aj tu na nejakom meste, že ja si tam chodím malovať. Hovorím, to robíš dobre, to je super, to rob, to je perfektné. Ale takto sa ako keby vraciame k tomu začiatku, že si investičná istota, to je na tomto úžasné. Mám jedného kamaráta, ktorý tiež ako taký nastupujúci významný umelec a stretol sa s jedným zberateľom, bolo to konkrétne u nás, a ten mu začal rozprávať také, že a teraz art fair, taký galerista, taká prehliadka, neviem čo, povedal, že nie, že ja chcem najprv tvoriť, že ja proste to chcem robiť, lebo chcem sa v tom zdokonaliť, ja mám to rád a tak ďalej a potom budú art fair, ja neviem čo všetko a nejak to tak cítim aj z toho, čo ty rozprávaš. No, vieš, ako, zase zaujímavé, keď sa bavíme o tom 89. Samozrejme, že my sme si predtým mysleli, hovorím plurál, ale
mali sme taký obraz toho sveta za tou železnou oponou, že ten je nejaký taký, hen taký, tam taký. A potom nadišli tie skúsenosti všetky z toho veľkého sveta a boli zaujímavé, aj doteraz sú, ale ja som si tam veľmi rýchle uvedomil, že Art Fairy napríklad, Bázel, alebo čo super, ale to nie je vôbec môj svet. Ako keby mňa to ako keby, nie že by ma to nezaujímalo, len tým, že je to fair, tak je tých vecí tam toľko, že ja keď idem do Viedne na výstavu, tak si môžem pozrieť jednu výstavu. Nemôžem si za deň pozrieť 3 výstavy. Dokonca tú jednu výstavu, keď je dobrá, tak si idem pozrieť po týždni ešte raz, ale nedám to. A keď je toho veľa, Benátske bienále, alebo čo, proste ja by som tam musel byť rok, aby som si to pozrel. Naozaj. Takže je to mimo môj záber a keď niekto akože, že má toto, no, ja si to veľmi vážim, že tie veci sú a samozrejme takisto aj si veľmi vážim, že vy robíte, čo robíte, ale keď sa ma niekto na to pýta, no oni sú moji priatelia, ale to sú moji priatelia, ja s nimi, akože my nie sme spolupracovníci, nie v zlom, ale proste ja som v ateliéri a vy máte iný svet a ten svet, čo vy máte, by som ja napríklad vôbec nedokázal, a to som si uvedomil veľmi rýchle na západe, poviem, teda v tom svete, že ale to ja by som vôbec nedával. No tak zase by to máme o niečo voľnejšie trošku, ako to má ten západ. No a preto to dokážeme robiť, teda aspoň ja som v tej pozícii. Ale vieš, aj samozrejme, že aj ten systém, že ja mám veľmi blízkych priateľov, ktorí sú ako keby, poviem, v tých najvyšších kruhoch, ako keby, Ugo Rondinone napríklad, alebo tak, že naozaj to je ten. Ale keď sa s ním bavím, tak je to srandovné, že on je to stále to isté, že on je najradšej proste kým žil John, tak s Johnom, alebo niekde, ale vieš, že aby išiel na vernisáž niekde v New Yorku, no Ježišmária, ani bohovi. A ja sa mu nedivím. A ja to mám tak už pomaly, že tam bude nejaká vernisáž, ale to nie je moje milie, ja tam nič proti tomu, že samozrejme, že vynikajúce, ale ja tam sa necítim dobre, ani na premiére, ja sa necítim dobre dokonca ani na veľkom koncerte. Vždycky je mi ľúto, že hovorím si, no, budú Rolling Stones, mohol by som tam ísť, ale tam je toľko ľudí, čo tam, není to pre mňa. Však to by mala byť práca tých galeristov, alebo teda toho sektoru, toho trhu, že nahrádzať presne tie aktivity, ktoré. Takto zase sú umelci, ktorí sa radi prezentujú, sú spoločensky, chcú byť videní a tak ďalej. OK, to je vlastne pre toho galeristu aj mimoriadne výhodné, lebo tam funguje tá seba prezentácia, ale na druhej strane presne tento typ umelca, ktorý by dal čokoľvek za to, aby nemusel niekam ísť, tak vlastne o tom je práca toho galeristu, alebo o tom je ten trh, že súpluje prítomnosť toho autora nejakým iným spôsobom. Mňa by ešte zaujímalo, keď sa k tomuto vrátim, že po tom 89. bol tam u vás taká naivita, že mysleli, bolo to, že? Joj. Lebo ja som v tej dizertačke, ktorá nikdy nespí, vlastne písala, že všetci všetko chceli, ale my sme vlastne nevedeli, ako to fungovalo. Vôbec. Že to bol ten rozdiel po tom 48., keď komunisti prevzali úplne fungujúcu krajinu a všetko sa vedelo a všetko malo svoje jasné pravidlá, len za tých 40 rokov to proste skorodovalo, postupne to vyhaslo a že vlastne to bolo zase z toho kvázi textu, že boli len 2 skupiny ľudí, ktorí presne vedeli, čo sa malo robiť a čo robiť. Že teda vysoko postavení komunisti alebo ľudia, ktorí pracovali v tých podnikoch zahraničného obchodu, ľudia, ktorí mali kontakt so zahraničím. A potom druhá paradoxná skupina vexláci. A vlastne títo sa stali ako keby tým základom toho ďalšieho budovania. A samozrejme nikto z nich nemal nejaký zásadný záujem o tom, na tom, aby predával alebo sprostredkoval umenie. A že ten najväčší problém bol, že tu vlastne nikto nevedel, že ako galéria predajná funguje. Že čo to má. A nechcem povedať, že no dodnes to nevedia. Ale tak k tomu samozrejme netreba len tú nejdeme sa vyjadrovať. Ale že mala som presne ten pocit, že tá eufória spojená ako naozaj s veľkou naivitou a takouto vierou, že teraz sa všetko zmení, všade nás budú vítať, že chvíľu to podľa mňa tak fungovalo. To bolo veľmi príjemné. Však vy ste boli aj Ivan, aj ty, Švajčiarsko, rezidencie. Aj výstavy boli, vieš, akože my sme vystavovali vlastne v Palais, teda v Musée d'Art Moderne v Paríži, čo bola akože, vieš, úspech jak hovado, len samozrejme, že my sme s tým, vieš, ako, ani tam v tej chvíli som s tým nevedel nič podniknúť. My sme vystavovali u Jojo Mac, v Galerii Mac, ako, vieš,
ako v Paríži, všelikde možne, akože po celom svete to tak prebehlo. Oni dokonca, ja si myslím, že keby tam, čo teda nemal ako, lebo nemal odkiaľ, presne ako hovoríš, keby tam bol nejaký človek, ktorý by sa vyznal, tak organizoval to lebo ich to zaujímalo. Hej. Len oni nemali vlastne partnera. No v nás umelcoch to ani nehľadali, lebo to sa nerobí, ale nemali ani, pravdu povedať, a to nie je proti tým konzistorikom našim, lebo to tiež nie je úloha konzistorika. Ale oni ešte menej tušili. Áno, a galeristu a obchodníka, vieš. Nikto nevedel, že ako to funguje. Ako myslím, že Boris Greuß to popisoval, že áno, že vlastne po tom 89. klasicky, že ten kapitalizmus, ktorý všetko chce predať a všetko chce komodifikovať, bol ten chvíľu záujem, že tu sú nejakí chlapci z východnej Európy, pretože ten náš biznis jeho hlavným problémom je, že nie je tovar. Že potrebujú vznikať tie subsegmenty. Čiže áno, skúsime to s týmito mladými z východnej Európy, ale nefungovalo to. Aj preto, že na to, aby aj dnes vlastne, to všade hovorím, že aby sa veci nejakým spôsobom pohli, aj v rámci nášho umenia, že to nie je o tom, že máme zlých umelcov, ale nemáme tú štruktúru, ktorá by to zabezpečila. A tá štruktúra je, že Národná galéria, alebo teda štátne inštitúcie, bezpodmienečné, zberatelia, ktorí majú záujem, a trh, alebo respektíve nejaký partner, ktorý dokáže aj vec predať a zúradovať ten obchod. Bez toho sa však sa nedokáže pracovať so záujmom, však po 89. bol záujem. Pretože to tak platí. Po Balkánskej vojne je záujem. Teraz o Ukrajinu. Ale to sú také, vieš, to je ako, aby to tak nevyzeralo, že jak by som... Mne proste vlastne to vyhovuje, musím povedať. Vieš, ja by som nechcel byť... Ale ty si v šťastnej pozícii, chápeš? Ja by som nechcel byť v tej pozícii ani v tej, jak je Ugo. Cez to všetko, že super, fantastické, ale nechcel by som byť v tej pozícii. Jako mne to vlastne vyhovuje v tom, čo mám. No, hovorím, si šťastný človek a máš šťastnú pozíciu. Ja by som nevedel fungovať v galérii, kde by som ako keby musel robiť, lebo to je ale to nie je vzlom, ale to je vždycky na spôsob factory. Áno, a Ty proste musíš mať fabriku. A táto naša... No musíš mať tovar v prvom rade. Tovar, ale táto naša... Aby si mal tovar, musíš to vyrábať, musíš mať fabriku a musíš mať tomu, vieš, že to sa tak, niekto ti povie, Ježiš, vy toho máte hrozne veľa tých vecí. Veľa? Ty si ešte nevidel, čo je veľa. Lebo keď musíš akože mať súčasne 4 výstavy na svete a jedna je v Šanghaji, jedna je v LA, jedna je v New Yorku, jedna je v Paríži a ešte ďalšie neviem, no tak potrebuješ pomerne veľkú dielňu ľudí, ktorí ti s tým naozaj, akože ktorí ti naozaj vyrábajú. To je jedna vec, ale táto naša slovenská plienkovitosť v rámci trhu je ešte v niečom sympatickejšia, lebo my sa tu ešte môžeme rozprávať skutočne aj o umení. A ja opakujem už dookola svoj zážitok z jedného pražského stretnutia so zberateľmi a art advisormi a tak ďalej, kde nebolo, o inom sa nerozprávalo, len čo koľko stojí, kto kedy ide na aký art fair, koľko stojí účasť na tomto art fairi. A zrazu to bolo ako keby také míňanie sa toho, že na čo to umenie vlastne je. A celé to prekryla jedna veľká bankovka a bolo to také, že pre mňa, v tej chvíli to bolo pre mňa dosť nezaujímavé. No to je presne to, vieš, akože kto by nebol vďačný, keď ťa prekryli bankovkou za tú prácu, nedaj Bože, to je bolo úplne fantastické, ale to sú veci, ktoré ja im nerozumiem, nezaujímajú ma a vlastne aj keď niekto, tak kedy budeš mať výstavu? Ja neviem. A prečo? Alebo dojde niekto, ty maluješ tie veľké obrazy na nejakú výstavu alebo na zákazku? Nie. Ja ich malujem, pretože to mám rád. A teraz, samozrejme, že teraz vyzeráš jak debil, lebo niekto si hovorí, tak ten je už tak závodov, že vlastne naozaj nemusíš. Ale ja som to mal vždycky tak. Vieš, čo splnil sa mi sen, včera odhalovali v Lednických rovniach 12 výtraží odo mňa. Mm-hmm. A niekto hovorí, ani ťa nepozvali? Hovorím, ale aj keď ma pozvali, aby som tam nešiel, aby som nešiel do Lednických rovní. Ako je to, proste je to bývalá väža kostola v parku a včera to akože osadzovali, mali tam nejakú oslavu. Vyzerá to dobre, urobili to nádherne tí vitrážisti, čo to robili, lebo však to robia odborníci, remeselníci. Ja som z toho šťastný, lebo som potom vždycky túžil. Ale to je celé. Ja tam nemusím, čo tam, akože čo,
Mám dosť na ťave, jak tengeli, to je milé, ale neviem jazdiť na ťave. Zatiaľ. Čo očakávaš od dobrého zberateľa? Alebo je nejaký model človeka, ktorý je v tvojich očiach dobrým zberateľom? Alebo či u teba zohráva kritérium to, aký je ten človek pred tým, ako mu dielo posunieš? No. Lustruješ? Nie, vôbec, absolútne. To sa nedá ani, samozrejme. Alebo to je odsudené na to, že sa človek pomýli. Ako každá lustrácia, ale zle však. Ale ako veľa, no až tak veľa ich není, ale tých, ktorých mám a tých, ktorých mám rád, tak tam je to aj zase, no, proste to sú moji priatelia. Až v jednej chvíli to už nie sú zberatelia, ale sú to priatelia. To sa tak ako keby v jednej chvíli prehúpne. U mňa aspoň. Ale dobrý zberateľ... To ťažko povedať. Som si spomenul na takú príhodu, keď som bol u Jiřího Koláža v Paríži a to je naozaj také stretnutie, že si myslím... Asi sa sám seba klamem, ale že som nezabudol ani na jedno slovo, čo povedal. A medzi iným, jak on bol zlatý, lebo on mal vtedy 81 rokov. To bolo v 91., 2. tak. A bol som v tom ateliéri na Menilmontant cez kamaráta, spisovateľa Luba Martinka, ktorý mu robil takého sekretára. A starý pán bol zlatý, sme sa tak bavili a na to hovorí, no, stále hovoril o klukoch. Ako všetci boli kluci. Ja som vždycky myslel, že akí kluci? Že... A kluci boli takí tí 70-níci. A hovorí, no, to byl moc milý kluk. On byl z Chicaga, no. Umřel. A čo sa kurník mladý človek zomre, také smutné sa tiež na takých 70 rokov. No on prišiel a chtěl koupit pro Art Institute Chicago, alebo niekoho už neviem. Nejaké veci, no kúpil, tie objekty kúpil, no asi 20 vecí kúpil. Takový kluk je, tak ja mám rád. Tak áno, no, tak samozrejme, že je milé, nie je len milé, ale je aj pre mňa dokonca, ja musím povedať, že pre mňa je vlastne zberateľ ten prvý človek hneď po mne. To znamená ten, kto mi stojí za chrbtom a díva sa na to, čo robím. Že to robím vlastne preňho. Nerobím to na objednávku, ale on tam stojí a kúka sa, jak ten v tej jaskyni, jak ten jeden robí toho býka a ten druhý sa, lebo však to nerobil pre seba. On to došiel šaman do jaskyne a kreslil býko. No to kreslil predtým, že takto vyzerá to zviera. A keď človek maluje, tak samozrejme tváriť sa, že to ja len pre seba, to nikomu neukážem. No určite, samozrejme. Robíš to vždycky pre tých ostatných. Vždycky to chceš ukázať. A ten zberateľ je ten prvý, kto tam je. A v tomto som mal šťastie, sprostí majú šťastie, ja som dosť prostý, takže mám dosť šťastia. A napríklad presne Honza Kukal ako úžasný človek, to Táňa sa vždycky, moja žena sa vždycky smiela, že volá ti tréner. Lebo on normálne, on bol zlatý, on vždycky došiel do ateliéru s tou cigarou a teraz ma tak povzbudzoval, ale normálne, vieš, tak, no však celý život... Jak na zápase. Už celý život trénoval tenis, hral tenis. Dobre, ja, Láco, dobre, víš, dobre, fajn. A to ti proste, to ti naozaj, čo ti robí lepšie, keď ťa niekto dodrbáva? Ne, keď ťa niekto povzbudzuje. To je dobrý tréner. A ten zberateľ, keď je takýto, keď vidí, že on to má rád tak, jak ty, dokonca častokrát radšej, že je proste tým posadnutý. Naozaj, že ako... je to mánia u ňoho, no tak to predsa je úžasné. A zvláštne je, že tento typ ľudí, títo posadnutí, sú aj ochotní proste ti za to zaplatiť a nehandlovať sa, lebo čo tiež je druhá vec, ktorú ako, ja nie som obchodník. A keď poviem, že to stojí toľko, tak tú cenu som si nevymyslel, ale mám ju potvrdenú trebárs aj vďaka vám, proste, že to je cena na trhu. A on teraz začne, že nemôžete mi to dať za polovicu. A toho Mercedesa, čo máte vonku, toho vám tiež dali za polovicu? No ale oni majú zľavy. Ja nemám. Je mi to ľúto. No ani nemaj. Ne, lebo to sa nedá. Ako vieš, druhá vec je, že samozrejme,
priateľovi, chceš darček, nech sa páči. Ale aj s tým som mal potom v jednej chvíli zlé skúsenosti, že niekto proste píšťal od rana do večera, že túži potom, že to musí mať, že to by akože bez toho nemôže, že ešte tak si to zober. O pol roka v Soge. Wow. Fakt? No je. Tak to je iný frajer. Tak to si mal povedať, že potrebuješ peniaze, aby som ti dal peniaze. Akože nemusíš. Alebo dobre, alebo musím povedať, že vieš čo, nedáš mi to, ja to predám. Povedz normálne, že to tak bude. Ale ne, že bez toho nemôžeš žiť. Dobre, teraz ja zmením tému. Traja maliari obľúbení prečo? Rýchlo. Môžeš rozmýšľať? Nemusím rozmýšľať. Dobre, ideš. Nemusím rozmýšľať. Ja ich mám hrozne veľa, ale alebo 5, keď teda. To je jedno. Nie, povieme 3. Picasso, David Hockney. To som myslela. A ostatní by mohli ísť ako keby v dlhom rade. Kde je Lucien? Lucien je samozrejme veľmi vysoko, ale nie je to bolo veľmi zvláštne. Keď som to videl na reprodukciách, som si... Lucien Freud, kto by nevedel. Ďakujeme. Zase to je také, čo ja viem, nejaké čudné, ne? Na tých reprodukciách to šlo čudné. Potom v rámci toho, že som sa mal stretnúť s mojou neterou Zuzou v Londýne a ona ešte bola v práci a mali sme sa stretnúť pri National Gallery a tam National Portrait Gallery a pozerám sa, že portréty Lucien Freud. Tam však hodinku mám čas, presne pozriem si výstavu. A teraz som tam došiel a tam tá slečna v recepcii, to je jeden lístok, ono dneska už to nejde, že už je to plné, že už sme vypredali všetky lístky, že musíte to je zajtra. Ale ja idem zajtra ráno, skoro letím preč. Mám mi ľúto, dneska sa to už nedá. A vtedy som si spomenul vlastne, že mám prespas. A hovorím, keď mám prespas? A ona hovorí, tak choďte. Preto som vlastne začal písať tie článočky, čo píšem vtedy do týždňa a teraz do denníka. A vyšla aj publikácia v edícii denníka. Áno. A proste som si to pozeral, tú výstavu a naozaj mi padla sánka. To bola vlastne retrospektíva od tých prvých portrétov, takých akože naozaj to bola retrospektíva, až po tie posledné. Aj Kráľovnu tam mal, aj Hockneyho tam mal. A ja si kurník šopa. A potom, čo ma na tom vždycky fascinuje, Picasso, Hockney, dobre, Freud. Nechcela som ti ho tam obchať. Nie, ale to na všetkých troch a na tých ďalších, keď sa na to dívam, hovorím si, kurník, jak je to ľahko namalované. Lebo keďže to robím, tak som to už videl, že čo, tak on si zoberie takýto štetec a urobí, že A Kráľovna. Ale to teda robí to isté? No áno, samozrejme. Nie, ale vieš, akože proste, že vidíš, že proste, že v tom je niečo tak ako keby úžasné. Ako úžasné, že tie veci sú úžasné. Tí ľudia na tých obrazoch, na tých Freudových obrazoch vyzerajú naozaj ako modely, sú úplne úžasní. Dokonalí. Tá Kráľovna vyzerá dokonalo. A sa niekto povedal, no ale ona tak nevyzerá. Vieš? To je tá krásna Picassová veta, jak mu povedala Gertruda Steinová, keď namaloval ten prelomový portrét jej. A on hovorí, a Pablo, ale ja tak vôbec nevyzerám. On je na to hovorí, ale budete. Presne, lebo odrazu to je zvečnené. A to presne preto mám rada aj Hockneyho, že Hockney povie, že dobre, fotografia, neviem čo, život, neviem čo. Ale malba je malba. A malba je objektívna. Nakoniec, aj na tej vašej výstave poslednej je to na tomto najkrajšie, že to odrazu, to má ten vzduch, ktorý je tam namalovaný, ten vzduch má farbu. A ty si videl tú výstavu? Bol som tam. To, čo je okolo toho, jak je to urobené, to má normálne vôňu a farbu, všetko to má. Hovoríme o Jozefovi Srnovi. Áno. A to je vždycky, mňa to akože neskutočne poteší a naplní ma to úplným blahom, lebo to je presne, keby som veril v Boha, tak poviem, vidíte, však Boh je. Pozrite sa na to, jak to vyzerá. Však to je presne to. Akým jazykmi hovoríš? Lebo pochádzaš z takého kozmopolitného, intelektuálneho prostredia. Deutsch, English.
Trošku slovenský. Potom mám také, samozrejme, že keďže som pažravý, tak veľmi dobre si viem objednať jedlo v taliančine, španielčine a francúzštine, ale keďže som zase lenivý, tak som sa tieto krásne jazyky ešte nestihol naučiť. Ale týmito tromi vlastne viac menej od detstva, no. Teda angličtinu... angličtinu som sa začal učiť akože na strednej škole a mali sme vynikajúcu učiteľku angličtiny v Dunajskej Strede, pani Rumerovú, úplne zlatú babu, úplne dokonalá. Boli dve sestry. Jedna bola doktorka, detská, zlatá, a jedna bola naša angličtinárka na gymnáziu. A to tak... Ale to samozrejme, no, tak to malo svoj zmysel aj s tou muzikou, vieš, lebo tým, že sme počúvali, čo sme počúvali, no tak tá angličtina sa k tomu hodila. Ale nemčinára som mal tiež úžasného učiteľa pána Fabiána, tiež v Dunajskej Strede. No a maďarčina je tým, že som žil aj v Dunajskej Strede, ale tým, že aj starí rodičia jedno s druhým. Ale u nás akože hovorilo po slovensky, ale stará mama napríklad s jedným bratom hovorila po nemecky a s jedným po maďarsky. Máme čas na posledné dve otázky. Maria, ja som v strese. Tak ja sa opýtam. Dobre. A to je taká otázka, taká dosť neúplne. To je jedno, aká je. Sám si spomenul, že teda ľudia sa na teba pozrú a povedia, že teda pri predaji, že to je ťažko závodov človek a prechádza sa po meste, ide na kávu a tak ďalej. Ale určite sú tam nejaké veci, čo by človek tvojej kariéry a tvojho postavenia v rámci kultúry, akokoľvek to ty pociťuješ alebo nepociťuješ, či je tam ešte niečo, čo by si chcel? Áno, hrozne veľa vecí. Vieš z toho niečo pomenovať? Všetko možné. A teraz myslím na také tie umelecké záležitosti, umelecké méty. Ja som to pochopil. No jednak ako mám pripravené stále plátna veľké, už som nervózny, lebo neviem sa dostať k malovaniu veľkých obrazov. Ja malujem malé obrazy v tom čase, keď sa neviem dostať k práci na ale mám pripravených niekoľko veľkých obrazov, teda témy niekoľkých veľkých obrazov, mám plátna natiahnuté, len som sa k tomu nedostal. A potom ďalšia vec, sochy by som rád robil. Rád by som robil sochy do verejného priestoru. Hrozne rád by som, tiež mám rozrobené a musím to posúvať, lebo zase som lenivý, sklo s mojimi priateľmi, so Zdenkom Lhockým, že by mali liať nejaké veci do skla. Je toho veľa, hrozne. Litografie by som, do toho som sa úplne zamiloval, to by som, keď vidím, mám ich na Instagrame tú žični, tak úplne normálne slzy mi vyhrknú, jak by som tam rád kreslil na ten šúter, pretože to je tak fajnová vec a tiež si hovorím, ty debil, to si na to musel dojsť, až keď máš 60 rokov, že aké je to fasa. A vieme ale to si spomeň na koláž a budeš mať 81 a si povieš, aká si bola kľúčina. Minulý mi jeden kamarát, síce starší, ale jeden dobrý kamarát, Tomáš hovorí, že niekto hovorí, že vieš čo, ty si už trvanlivé mlieko nekupuj, to sa nevyplatí. Ne. A potom ďalšia vec, ešte môžeme menovať, ako zase to je, jak s tými, že prvý traja a potom ďalších 200 000, ale tapisérie by som chcel robiť, vieš? Ako je spústa vecí, ja milujem sa zaoberať aj vecami, ktoré som nikdy v živote nerobil. Mňa fascinuje vlastne to, že robiť niečo, čomu vôbec nerozumiem. To znamená, že ešte k tomu musíš mať samozrejme tých ľudí, ktorí to vedia spraviť. Ale ako úplne som z toho som normálne vybudený. A milujem to aj keď to vidím, proste teraz je v konzistórii, že sú tí Rafaeli veľkí. Že keď to vidíš, jak je to spravené, ty kokso, to normálne, akože úplne by som sa na mňa ako rozplakal od radosti. Vieš? No, moja otázka. Odchádzame do Viedne, odtiaľ to okamžite vidieť to ešte 3 raz. tipy tvoje, také, že čo vidieť z vizuálneho umenia, čo ťa dojalo, čo odporúčaš? Čo sa teraz dá vidieť? Či vo všeobecnosti? Kľudne aj teraz, alebo také z minulosti niečo extrém. Alebo akože Kunsthistorie 6 napríklad, že tam treba ísť. Tam treba chodiť do toho Kunsthistorie 6. To není, že to si človek uvedomí v jednej chvíli, že to není, že si to pôjdem pozrieť. Áno. To musíš tam chodiť celý život, jak tí starí majstri od toho Thomasa Bernarda. On tam síce srandovne v tej knižke hľadá tie chybičky, ale ja tam hľadám tú perfekciu. Teraz presne je tam jeden obraz, ktorý keď vidím, tak sa na ňo neviem vynadívať a to je práve ten Tizian,
Kristus a jak sa volala tá žena, ktorú chceli kameňovať tí depkovia? Mária Magdalena. Nie. Je taká ten príbeh tej, neviem akej ženy. On ju vlastne chráni a oni ju chcú ukameňovať. Ale neviem teraz ten názov. Ale je to taká známa téma. A ona je tak namalovaná, jak tie Tizianové ženy vôbec, že má tak sklopený pohľad, teraz má ten benátsky dekolt taký, ale hlavne tá telovka od toho ucha po tie prsia vlastne ide normálne, že vidí, že presne jak to hovorí, že ten mal snáď ako, ja neviem, ako hrubý štetec a je to jeden ťah. Ako prisahám Bohu, pozri sa na to, keď tam budeš sa na to pozrieť, to je nomé jeden ťah. Či ho urobil 30 krát cez seba, alebo 500 krát cez seba, to ja už neviem. Ale je to jeden ťah štecom. A ty máš pocit, že to dýcha to telo pod tým. Že ona tam je. Ja musím povedať, že vždy, keď takéto niečo počujem, tak si spomeniem na Maťa Fabiána, keď sme boli v Benátkach Scuola di San Rocco. On povedal, každého maliara, ktorý sa hlási na VŠVU, by sa mali vzobrať, tu si by si mal toto pozrieť a ak sa cíti, nech sa páči, nech sa prihlási. No to je v akadémii, keď vidíš a to je, že to je, keby bol jeden zase, povedz jedného. No, Tintoretto, že, alebo a teraz sa pozrieme, že je to možné vôbec? Alebo potom ešte, vieš, a to zase trvalo celý život, že kým som bol mladý, tak som to si akože obdivoval, ale vôbec som nevidel cez to, ako im poviem, že nevidel som ďalej. A teraz, keď tam chodím v tej akadémii a teraz sa pozeráš na to 13. storočie, na tie ako keby ikonky vlastne, tú sienskú školu. Ty kokso, to jak dal tú telovku? A ešte ja nešťastník, teda šťastný som študoval reštaurovanie, teda hanba reštaurátorstva, našťastie som to nikdy nerobil. Ale predsa len sme to ako museli u toho Maťa Plekanca, že som sa s tým musel píplať, že viem asi, ako sa to robí, že to a teraz máš všetky farby, čo. Vtedy si to tak nemal, vtedy si to musel, neviem čo, nosiť z Afriky, tie pigmenty, alebo čo. Proste nebolo to, a teraz akože, to není možné. A zase sa mi len potvrdzuje to, čo dostávam od svojich kamarátov, umelcov. Celý život rozprávam o tom, čo neviem robiť. Dámy a páni, Laco, bolo nám cťou. Naším hosťom bol Laco Terén. Ďakujem vám za pozornosť. Mali sme málo času, možno budeme pokračovať. Ďakujeme, Laco, že si dnes prišiel a sme veľmi radi. Srdiečka, ja som s vami vždycky veľmi šťastný, pretože vás milujem. A ako ste si iste všimli, ja som dostatočne ukecaný, takže kedykoľvek. Výborne. Budeme sa tešiť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme.